Rozprávka o záchrane zeleného sveta. Odkvitnuté jesienky, ožltnuté pasienky, chladný vietor vyždi lieta, mraky ženie, cesty zmetá. Po chvíli je chotár čierny, všade vôkol samý dym. Tak pýtam sa, čo spravíme s tým? Tak, milé deti, dámy, páni, začneme s tým na svitaní. Postavíme mlyn, nech je preč ten plyn. Keď doň vietor zaduní, dym už letí preč. Atómová elektráreň, stratí sa s ním tiež. Rozsvieti sa svetlo v dome, už plháme sa po strome. Jablčka si oberáme, do bedničiek podávame. Odhalí sa vodička, žblnko cesi tam. Pláva si v nej rybička, kamže ide kam? Obláčiky už sa farbia do biela, už tu nie je žiadna látka umelá. Čierne nebo sa už stratilo, lebo to krásne tu znova ožilo. Všetko sa tu zelenie, kľudne by sa tu mohli pásť aj jelene. Zelené má tráva vlásky a v nich kvitnú sedmokrásky. A ja teraz pozerám sa, ako to tu žije, a tá krásna voda všetky brehy mie. Chcela by som objať zrakom hory, potok i lúčinu, tú moju krásnu domovinu.